Thomas Tucker, ktorý pôsobil ako učiteľ v štáte Alabama, bol zatknutý po obvinení z pohlavného styku so svojou študentkou, ktorá ešte nemala 19 rokov. Nakoniec bol prepustený na kauciu s tým, že má zakázané priblížiť sa k poškodenej. Skutočný šok však prišiel až neskôr. Thomasovi právnici zažiadali o zrušenie zákazu priblíženia sa k údajnej obeti a dôvodom bol fakt, že bývalý učiteľ medzi tým s tou dievčinou uzavrel manželstvo. Novomanželia sa však nesmú stretávať, aby neporušili podmienky väzby, a to aj napriek tomu, že sú legálne svoji. No, 19 rokov, to už nie. Ja som raz videl dánsky film, kde istý pán prišiel k psychologovi a potreboval sa vyrozprávať z toho, že sa mu rozpadlo manželstvo. Tak hovoril tomu psychologovi takéto veci. My sme nemali spolu spálne. My sme spolu neraňajkovali. Ona chodila do spoločnosti sama, ja som chodil sám. Rodiny sme si nenavštevovali. Na dovolenky sme chodili každý zvlášť. Pán doktor, my sme urobili všetko, aby to naše manželstvo vydržalo. A preto... Ale keď si hovorila... O tomto prípade mne sa stalo niečo veľmi podobné. Ja som mala 16 a môj budúci muž mal o 7 rokov viac. Ja som ho vtedy nezažalovala, však boli iné... Sú veci, ktoré sú nepremlčateľné. Pokojne nie, môžeš. Práve, že právnici nám dnes hovoria, že už je to premlčané, ale dokonca my nemáme ani zákaz približenia. Ale keď hovoríš o tom, že na vzdialenosti, tak môj otec ten celý život žil v Bratislave, moja mama na Orave. Moja mama tvrdila, že nemôže učiť v Bratislave, že tam sú zlé deti, a zase otec tvrdil, že také miesto v Bratislave nenájde. A môj otec už nežil, a keď som sa vydávala, tak mi moja mama povedala, ešte som chodila na vysokú školu, povedala: Olinka, keď skončíš školu, pekne prídi na Oravu, Ľubko nech ostane v Bratislave a budete mať také pekné manželstvo, ako sme my mali. S týmto sa dá len súhlasiť, že keď je zákaz priblíženia medzi manželmi, tak to je ideálne manželstvo. Z toho to vyplýva jasne. Ale nie je mi jasné, ako sa zobrali, keď sa nemohli k sebe priblížiť. Toto keby niekto vysvetlil. Tak asi dačo funguje. Online. Online, no vidíš, veď všetko už sa robí online. Skoro. Áno, všetko. Skoro. Zastavila som sa na chvíľu. No. Ale online to tiež nie je zlé. Ja myslím, že porozprávaš mi potom. Nič nenahradí handmade. Vy sa vyznáte, páni. Ja som v tretom ročníku na vysokej škole, tretí ročník na vysokej škole sme boli zalúbené do nášho telocvikára. Ja už som ho tu párkrát spomínala. Pán v strednom vyššom veku, fešák, sympatiak a tak ďalej. Niečo ako my. Tak, niečo ako... Áno, aj vy? Do telocvikára. Mne bol vždy lahostajný, neviem. A tak sme si aj hovorili, že či mu to není aj také, či ho trošku aj neprovokujeme, také mladé baby a tak, ale nechceli sme ho dáko, aby sme mu neurobili zle, ale prišiel lyžiarsky zájazd, popilo sa varené vínko a tak, tak sme sa ho opýtali otvorene, že či teda sa mu trošku nepozdávame, či ho trošku neprovokujeme a tak ďalej, takéto mladé baby, a či je ženatý, no čo vínko dovolilo. A on sa na nás tak pozrel a povedal: nie, ženatý nie som, ale chodím s jednou prváčkou.